Čo, láska? Môžeš kopieťaky dať jednu Twix? Môžeš si dať Twix, veď tebe som to kúpila. A dve si nechám na 2 dní. Hej, on zrovna to video tu, že by ho videla. Ty vieš, ako sa u nás náhodne ako tvrdí dieta? Akí sú tam tuhí chlapi? V strede dediny máme takú dietku a tam príde a nalačno vypije aj 10 borovičiek. A čo? Freddy. A čo? Čo chcete, aby robil? Že by sa sem pozrel, tak.